Slyšet ji můžete v nejlepších pražských i evropských technoklubech. Nina Farina je jednou z nejoblíbenějších DJek současnosti. Působí v Praze, ale pochází ze Slovenska. Právě tam nastartovala svou kariéru a dostala se až do berlínského technoklubu Trezor. Otevřeně mluví o feminismu i bezpečnosti na klubové scéně. Otevírá ale i otázku drog, které jsou s technem často ještě spojované. Sama má s nima přitom velmi nepříjemnou zkušenost. Jak moc je podle ní techno spojené s módou? Vnímá ho spíš jako uzavřenou subkulturu nebo už se stalo mainstreamem? A co říká na nové album umělkyně FK Twix, která se právě pražskou rave scénou inspiruje? Já jsem Evelína Beníšková a vítám vás u Režim nerušit, podcastu o životu, kultuře a tématech mladých a inspirativních lidí v Česku. Ahoj Nino, vítej v podcastu Režim nerušit. Ďakujem za pozvanie. Ty jsi v současnosti jedna z nejvýraznějších DJek na pražské scéně, ale pocházíš vlastně ze Slovenska a často se tam i vracíš. Jsi konkrétně z Trenčína, tak cítíš se víc. Jsi z Trenčína, že? To často nepočujem povedať. Nepočujem to prostě po česky, že z Trenčína, to je zlaté. A jak to říkáš jinak? Nebo... No neviem, veľa ľudí si myslí, že som z Bratislavy, takže super, že vieš, že som z Trenčína, áno. Aha, ale... Jo, no, dobře, OK. Ale zajímá mě, cítíš se víc právě i tím, že se tam často vracíš? Cítíš se víc doma tady v Česku nebo na Slovensku? No, tak ja si myslím, že veľa Slovakov ako sa cíti v Česku doma, lebo tu má proste všetky tie podmienky, čo si praje, aby mal aj na tom Slovensku, čo proste Slovensko momentálne neponúka a bohužiaľ asi aj s momentálnou vládou a fungovaním štátu neviem, že či to bude nejak prosperovať, takže v podstate Česko mi príde a Praha ako najviac blízka krajina môjmu vkusu, môjmu štýlu. Samozrejme, ako sú tu nejaké rozdiely, že ten domov, akože ten taký ten slovenský domov, akože tak pod tým si skôr predstavuje podľa mňa človek už taký spomenkový optimizmus, že na to Slovensko, že veľa Slovákov podľa mňa to už buď nejakým spôsobom neznáša, alebo má ten spomenkový optimizmus, že proste u babičky doma a takto, ale väčšina z nás sme takí, ja som povedala, že taký disociovaní z tohto, že áno, príde nám väčšine, že proste Praha je náš ako keby taký ten nový domov, lebo no neviem si predstaviť, že by som toto nejak mohla pokračovať v tejto práci proste na Slovensku. Bohužiaľ, ale samozrejme rada by som, ale som rada, že som tu. Samozrejme, akože vďaka Bohu. Vnímáš to vlastně i ve svém okolí, že ti mladí lidi utíkají z toho Slovenska nějakým způsobem? No ja mám, že my si robíme srandu, pretože ja a všetci moji kamaráti z umeleckej školy, čo sme spolu chodili, tak my všetci, čo robíme to umenie, že akože v tom pokračujeme, tak my proste bývame na jednej ulici v Prahe. Že my sme, ja tu mám všetkých, ja tu mám v podstate úplne všetkých. Ja keď prídem domov na Slovensko, ja tam vlastne nemám s kým byť, než s rodinou, lebo my sme všetci v Prahe. Takže áno, je to 100% slovenská náplavka. Ale akože ja som rada, že som tu, aj si myslím, že celkovo nejaké to prijatie tých Slovákov, ja si myslím, že proste všetci vieme. Ja si myslím, že momentálne všetci vieme. Aj Česi vedia, aj Slováci vedia. Tak. Takže... Jak bys vlastně i z tvýho pohledu umělkyně, která působila dřív na Slovensku, kde se narodila, teď působí v Česku, asi i teda bude dál. Jak vnímáš tu situaci na Slovensku právě pro umělce a umělkyně? No hrozne. Ako na jednu stranu je super, že na Slovensku nie je ako až taká konkurencia. Takže tam, keď už Slovák začne niečo robiť a robí to od srdca, väčšinou sa to podarí a väčšinou tam má veľmi takú zaritú dobrú komunitu ľudí, čo ho podporujú. Ale bohužiaľ nemá to kde rozvíjať. Proste a to je pre toho umelca vlastne umelec potrebuje podľa mňa aspoň spätnú väzbu. A spätná väzba je najlepšia v tom type podpory. A pokiaľ to ten štát a pokiaľ to vôbec tá taká celková atmosféra, ako na Slovensku je to momentálne naozaj cítiť. Na Slovensko ja prídem, chvíľku som tam a proste ako som tam už napríklad týždeň, tak po tých 3 dňoch je to cítiť v tom vzduchu. Proste to, ja by som pravdepodobne, keby som na Slovensku, ja síce keď predávam teraz moje umenie, tak predávam to aj akože Slovákom a mám s nimi veľmi dobré akože vzťahy, že ja mám naozaj tam takú tú moju dobrú base, ale ja by som z toho nevyžila, čo sa akože týka. Ja by som asi musela znovu chodiť do práce a to, aby mi
zase zabraňovala v tom slobodne tvoriť, lebo tam to proste ten čas není pre umelcov častokrát, že je to teraz namáhavé. Aj tie všetky podmienky a aj tie nároky na umelca, čo všetko to musí obsahovať, aký ten balíček, tak nie je to obmedzujúce. Já bych se ještě chtěla vlastně zeptat na tu klubovou scénu jako takovou, protože ty si už dřív v nějakém rozhovoru zmiňovala, že právě na rozdíl od Prahy třeba není ta klubová scéna, ten nightlife na Slovensku vůbec podporovaný. Jak to vypadá v praxi? No v praxi to vyzerá tak, že momentálne napríklad potom, ako sme mali tú police raiding, že proste prišla, ako sa to povie? Bože. Policejní zátah? Áno, bol zátah, ale taká rázia, že naozaj ako my sme boli navyknutí, že rázie boli, keď sme mali 16 rokov a väčšinou nás zobrali, čo sme proste pili do nejakej, nejaké nákladné auto a potom zavolali proste rodičom, že hej, vaše deti proste pijú a tu si to, hej, že áno, ale v dnešnom storočí, s dnešnými podmienkami, to ako sa tam chovali tí policajti k ľuďom, že to bolo normálne, to bolo napadanie a užívanie si toho, že robia tým ľuďom zle. Čo od toho bodu, keď teraz prídete do klubu v Bratislave, tak napríklad jeden klub tam má napísané pri vchode, čo robiť, pokiaľ proste na čo máte právo, na čo máte nárok, čo nemusíte robiť, čo proste urobte radšej pri policajnej razii, čo není úplne, nevytvára to absolútne nejakú dôverčivú atmosféru v kluboch, človek sa neustále bojí a ono to naozaj, že polka ľudí si povedala, OK, tak ja sa prispôsobím, ľudia sú prispôsobiví, mladí ľudia sú veľmi prispôsobiví, no tak jednoducho nebudú tam chodiť, necítia sa bezpečne a zatiaľ, čo proste vo svete sa rieši safe space toho typu, že aby sa ľudia proste neobťažujú, akože vo svete, ja poviem západnejšie, hej, západnejšie, nepoviem vo svete, lebo proste Slovensko není jediné, čo má s týmto problémy a je to, na východ je to tiež takéto, tak tam sa riešia proste už úplne iné veci a my riešime základné ľudské práva v kluboch, aby človek sa mohol ísť niekde uvoľniť. Ako je to naozaj, že a teraz napríklad v Bratislave môžeme robiť akcie, že hrať do 3 rána. Čo napríklad tu o 3 ráno sa to začína. Tam sa to končí. Takže tí kluboví promotéri sú obmedzení finančne. Neoplatí sa absolútne volať niekoho zo zahraničí. Celý ten provoz toho, celá tá proste produkcia toho, nie je to také, ako ja strašne držím palce všetkým, čo tam to robia, pretože už to bolo naozaj smutné už aj tým, ako keď tam začali proste tie útoky, že podpálili kvôli vlajke proste klub, potom táto policajná rázia, ono sú to sú také, vždycky sa pridá ďalších nových 30%, ktoré tých ľudí odhovorí od toho, aby do tých klubov chodili. No, takže také smutné. A v starom meste je proste zákon, že sa nemôže proste že hrať že od tej 3, že kvôli nočnému ruchu a teraz sa tam ešte aj toho chytajú ľudia, čo tam žijú, že áno, že ten ruch tam proste nechcú. Pritom Bratislava je hlavné mesto Slovenska, ako tam by sa mali diať tie veci. Ľudia by si mali zvyknúť, ale tam sú normálne, že tie problémy podľa mňa neuchopené úplne, že v hĺbke, že tam to s tým nemá ani, vieš čo myslím, že je to fakt, že také... Mně vlastně napadá, vnímáš třeba ty právě i tím, že seš pořád v kontaktu takhle s tím Slovenskem a s lidma tam, vnímáš třeba, že se tam vůči tady těm opatřením tvoří nějaký undergroundový hnutí, nějaká právě kultura těch mladých lidí, která, protože to techno původně bylo ten underground. No ja mám ale pocit, že na Slovensku už ľudia na to nemajú vôbec energiu. Akože už to je, momentálne už podľa mňa tá naša, tie naše reakcie, ono to není príjemné, keď ťa niekto zbije pred klubom kvôli tomu, že vyzeráš inak. Nič nikomu ani proste nerobíš. Není príjemné tancovať a cítiť pohľad proste niekoho, kto ťa fakt, že vymeriava a že si mu proste nesympatické kvôli tomu, ako vyzeráš. A ja si myslím, že tie hnutia aj všetko toto, také to potrebuje... no ja si myslím, že proste nemáme na to tú dobrú... Necítime sa bezpečne a ja sa obávam. Ja si pamätám taký som mal taký moment asi pred 4 rokmi, keď som bola v Bratislave, hrala som v jednom klube, že ja som sa pozrela do prvej rady a tam bol môj kamarát, ktorý bol zjavne veľmi taký otvorený človek, ako naozaj, že dáva to zo seba najavo, proste chce sa cítiť v tom klube tak, že je podporovaný tým, a že je proste akceptovaný. A proste vedľa neho bol
muž, ktorý si ho že vymeriaval a ja som hrala, ja som sa po celý čas bála, že k čomu toto tak zajde a nakoniec sme spolu išli domov vlakom, lebo na Slovensku my chodíme proste z malých miest, vždycky cestujeme do tých klubov. Tak a išli sme domov vlakom a hovorí mi ten môj kamarát, že ty vole, ja už som len čakal, že kým mi jednu, že uvalí. A ja som to videla, ale to sú také pocity bezmocnosti, že a častokrát aj my, keď sme boli v tých kluboch, my sme proste nadávali tým ľuďom, čo sa nás nejak dotýkali, alebo boli proste opozlí, nechutní. My sme to vždycky robili, ale proste už teraz, v tomto bode, už je to také, že my to vieme, že sa to deje a my už sme trošku z toho unavení a my už by sme si chceli zaslúžiť to, že chceme rozvíjať proste ten náš hudobný talent a týmto aj myslím, že mojich kolegov. Či už proste, čo robia punk, čo robia rap. Už proste to človeka v určitom bode trošku viac až tak zbrzduje, že sa musí zaoberať takýmito ľuďmi. Že si povieš už v určitom bode, že zaslúžim si možno trošku nějakej obyčajnej toho ľudského respektu. Teď bych se ráda stočila právě k tomu techno jako takovýmu, protože techno je v posledních letech hodně oblíbený a to nejen třeba u generace Z, ale napříč prostě věkama, pohlavíma. Lidi se prostě chtějí bavit a čím to podle tebe je, že se to techno dostalo do takového trochu mainstreamu a stalo se takovým fenoménem? Je to třeba celá ta uvolněná atmosféra, kde prostě se člověk uvolní, je tam ten tanec, je tam nějaká ta individualita, jsou tam ty taneční drogy, které se tam jako pořád, lidi se je tam prostě užívají na tom parketu, nebo to je něco úplně jiného? Ja si myslím, že ono sa stále ako to tak býva, že proste elektronická hudba aj techno, ono to už malo, že zlatú éru, to bolo v roku 2000 roky, od roku 2000 do 2006, vtedy boli aj najlepšie proste pesničky, že tie dodnes hrávam. Potom to utichlo, prišla doba minimalizmu, veľa DJov aj veľa ľudí v tom techne to tak trošku aj tak odradilo. Bola to taká divná doba. A proste ono to takto chodí. A potom sa to zase znovu dá do toho, že to zase ide a potom to zase... To sú proste také vlny. To sú také, ja nechcem povedať, že trendy, ale to tak funguje proste v tej hudbe aj v tom, že čo ľudia chcú a hlavne strašne to ovplyvňujú aj ekonomické a kultúrne proste všetky tieto veci, nejaké krízy, nejaké tej situácie, v ktorom sa proste momentálne ten svet nachádza, že jasné, že sa ľudia chcú baviť, po tej korone sa to tak ako keby rozšuplo, že zase sa chceli baviť a teraz proste zase začína možno až taký, už začne zase možno až taký útlum, pretože už ten kapitalistický svet, ktorý podporuje len to, že sa môžu baviť, len všetko je drahé. Takže ja si myslím, že zase tu budeme mať taký úpadok, že už je toho zase strašne veľa, pôjde to potom zase dole a zase hore a dole. Takže se to možná vrátí trošku zpátky k těm OGs, jako když to řeknu, k tomu prostě k nějaký té subkultuře, která má ten svůj, tu svou atmosféru a že možná... No, toto práve ani neviem, lebo ja si myslím, že tá subkultúra, všetko toto, ja si myslím, že momentálne skôr ten mainstream, ako keby z tej subkultúry nechcem povedať, že vykráda, ale proste bere si ten mainstream z tej subkultúry to, čo sa im páči a to, čo môžu predať. Čo je sex, drogy, mladí ľudia, proste ten tanec a všetko to, že to vyzerá jednoducho dobre a je to také príťažlivé. Ale tá subkultúra obnáša to, že väčšinou je to proste úplne o niečom inom. Takže nepovedala by som, že to ide naspäť k tým koreňom, skôr by som povedala, že to ako keby bere z toho to, čo je príťažlivé. Mě vlastně k tomu napadá, teď britská zpěvačka FK Twigs vydala nový album New Sexual a hodně o tom mluví vlastně v rámci propagace toho alba i dopředu to říkala, že to album je inspirovaný do určitý míry pražskou rave scénou. Ona tady i dlouho pobývala, chodila do Ankaly. Ona tu něco nahrávala, nie? A preto chodila takto aj po party. Já mám takový pocit, že právě tady točila snad nějaký film nebo něco takového, něco nahrávala a začala vlastně chodit do těch klubů a právě i v těch klubech se inspirovala tou pražskou scénu. Tak ještě se dostanu k tomu albu jako takovému, ale zajímá mě, jaký má Praha postavení v té evropské klubové scéně. No, ja by som povedala, že Praha, že ja si myslím, že ona sa dobre inšpirovala a mala aj čím, pretože vôbec sa nečudujem a najmä z prostredia, z ktorého ona pochádza, že to už musí byť takéto polished prostredie, že to už ťažko niekto nájde niečo také umelecké. A Praha je super v tom, že ja teraz, keď veľa cestujem, ja napríklad vždycky sa smejem, lebo Praha je jedno z mála miest, ktoré si zachováva a
naozaj si akože na tom tak potrpí, že na tom umení, čo je prepojené s tou hudbou a s tým, že keď sa ide von, tak väčšinou je to, no nie že väčšinou, ale proste človek tu nájde strašne veľa tých proste toho umenia počas tej noci. Není to len o tom, že zavolám proste nejakého DJ-a, čo mi to tu predá, lístky, zarobím si z toho. Není to len o tomto, je to tu veľmi ako založené na tej komunite, na tom, že či to robíš umelecky, či to robíš od srdca a že či to robíš tak akože, že či to naozaj robíš tak... Jak to má byť? Jak to má byť, ale my si myslíme, že tak toto má byť, ale proste ono to vo svete tak není. Vo svete je to o tom biznise. A ja som práve preto rada aj tu, lebo Praha vo mne podporuje to, že ľudia si tu cenia to, že napríklad urobím ten plagát, ktorý ja ho nakreslím, namalujem a dám to do tej akcie, ktorú proste zorganizujeme a je tam tá naša komunita a je tam úplne iná atmosféra, než ja keď niekedy hrám v nemeckých mestách, kde síce tam hrám proste s DJmi, ku ktorým vzhliadam, veľmi si to cením, ale úplne inak sa tam cítim. Je to veľmi biznisové. Tu je to všetko ešte o tom, že tí ľudia, ako ono, ja viem, že častokrát, keď človek je tu, to tak nevníma, že to tak je, že keď je človek tu, už možno aj spada k tomu, že si nevšíma tie proste dobré veci. Ale ono to je naozaj, že ľudia sú tu pohostinní, robia to tu od srdca, je to také, je to v tom príjemnom, umeleckom, ešte takom nepoškvrnenom, dobrom. Aj keď to teraz začína už byť trošku viac také, že mainstreamové, stále je to v tak dobrej hladine, že môže to byť kľudne ešte viac mainstreamové, nič zase neudeje. Takže vlastně ty máš i to porovnání, protože právě i často cestuješ nejen třeba do Německa, ale i v Gruzii si hrála v klubu a máš to porovnání. A teda ta Praha je podle tebe vlastně taková multimediální, že ty totiž i maluješ, máš na sobě i mikinu se svým printem, takže vlastně ty si můžeš přesně, ty ještě k tomu spolu vedeš dva vlastně kolektivy v Praze, který právě pořádají akce v klubech, No Remorse Rave a Bruxa. Ano. A takže myslíš, že vlastně je to takový sousedský, možná to i ty tvoříš, tu sousedskou atmosféru, protože ty si vlastně můžeš tu akci uspořádat, můžeš na ní hrát, můžeš k ní udělat merch, můžeš k ní udělat plagát prostě, a sama si to si odpromuješ a pozveš si tam svoje kamarády a tu komunitu a můžete si užít prostě hezký večer spolu. A ľudia tomu dajú tú šancu, že ja sa nemusím obávať, že ja práve, že sa obávam skôr, keď zavolám niekoho, kto už je také väčšie meno a mám to proste odpromovať na tom človeku, vtedy sa obávam, že to tým ľuďom nebude také príťažlivé, ale keď to urobím s tým lokálnym proste, s tým poctivým lokálnym, s tou prísadou a so všetkým, tak vtedy to má to, čo to, ja som takto navyknutá fungovať a čím ja cestujem, zistím, že proste to tak všade nechodí. A mne to je niekedy také cudzie, že ja vôbec nechápem tomu, keď sa niekde inde ocitnem a je to také, no úplne iné. Je to také chladnejšie, strohejšie. Anonymnejšie možno. Anonymnejšie a veľmi o tom biznise a veľmi ešte také kompetitívne. Čiže ja by som si nevedela predstaviť ísť tou inou cestou, že proste teraz zobrať to, že dobre, idem proste sa prebojovať na nejaký úplný strop a idem proste do toho Nemecka. Ja by som to asi nezvládla, ako čo sa týka tým naplnením, že pre mňa, ja to dosť berem umelecky, že už by to nemalo pre mňa význam. Chápu. Jak vnímáš to nový album vlastně? Protože já jsem četla a slyšela něco o tom, že lidem se nelíbí to, že to vlastně jako pražská rave scéna vůbec nezní, že na tom albu vlastně žádní Češani nepracovali. Joj, no tak to je to, čo hovorím, že proste mne príde úplne vtipné, lebo jak tu žijeme, my už máme aj vysoké také nároky, no a prečo to už nie je také, a prečo to už nie, a prečo tam už nerobí niečo aj. Je to všetko pekné, mohlo by to tak byť, áno, ale ono možno stačí to, že proste ona sa sama tým inšpirovala a pre ňu to možno niečo znamenalo viac, že pre ňu možno fakt tie noci, ktoré my tu bereme, že dobre, tak proste idem tam do toho klubu, síce sa mi moc nechce, pre ňu to možno bolo naozaj, že oči otvárajúce a toto je presne to, čo hovorím, že ako náhle človek je tu už dlho, tak už nebere tie veci také, aké môžu pôsobiť na toho človeka, čo sem príde prvýkrát v živote a je z toho naozaj že vyvalený. Že je to tu super v tomto, ale nevyčítala by som jej asi nič a ja si myslím, že dala tomu totálne props, proste dala tomu úplný kredit, že to tu inšpirovala, podľa mňa to je zlaté. Yes.
Dobře. Ty jsi se vlastně dostala skrz tu svoji cestu DJky až do třeba klubu Trezor, což je jeden z nejznámějších klubů v Berlíně, techno klub. Jak vnímáš tu cestu? Co jsi všechno vlastně musela udělat jako DJka, která prostě si začne hrát s DJským pultem a na druhé straně DJka, která se dostane až do Trezoru? No, ono je to tak, že dnes mám pocit, že moja cesta k tomu bola ešte taká, všetko, čo som robila, som bola totálne nepripravená. Že ja som to robila všetko veľmi v takom tom, že to bolo také, že dobre, že teraz to urobím a možno z toho niečo, možno to úplne vyjde, možno to bude úplne super a možno to bude úplne príšerné. Ja si pamätám, že ja som mala moje druhé hranie v živote. Pri prvom hraní v živote sa mi stalo to, že ja som nemala žiadnu techniku doma, ani nič, ja proste v tom Trenčine, ja som bola, že čo teraz ja som nemala peniaze, ja som bola, že ja dojdem hrať na to hranie, ale proste nemám si to kde dobre úplne prichystať, tak som to zobrala tak, že proste ja to dám naživo a to je to, že to je proste technika, ktorej ja som vôbec nerozumela, ale hovorím, ja sa spýtam, čo mám robiť proste naživo a to určite pôjde, však DJ predo mnou, jasne, však, no a nejakým spôsobom, inak tí dvaja DJ predtým, čo mi to spravili, že ja som si myslela, že mi to nechajú v normálnom nejakom stave, čo som poznala ešte tú techniku nejak, hej, lebo tak to sú inak ľudia, s ktorými dnes robím ten No Remorse rave. Že proste my sme sa vtedy spoznali, že ja som v slzách očí, proste ja som na nich nahúkala. Nevedela. Že to, čo ste mi spravili, oni to tam nejak proste nastavili naspäť. Odohrala som ten set. Proste potom ja som tam došla v nejakých šlapkách, vstúpila som s tou holou bosou nohou proste do grcky, tam sa niekto dogrcal, ja som bola, že do prdele, ja som bola úplne, že ja som bola zmordovaná z tejto situácie a zrazu dojde proste za mnou majiteľ toho klubu, že no, že ale ty si dobre hrála, že ale však som počul, že si mala nejaké problémy a ja len bola ten celý zážitok, že mala som také problémy, no. A potom už postupne som to začala brať naozaj tak, že mňa veľmi podporili hlavne v Bratislave. A to mi pomohlo, lebo mňa ten majiteľ klubu, kde som to len tak dosrala strašne, tak on ma veľmi podporil, lebo mu sa to hranie páčilo, že proste mu sa páčili tie pesničky, ten výbor pesniček, on som videl nejaký potenciál. Mňa tam proste tí starší ľudia ako keby nikdy nezadzovali. Oni videli, že som začiatočnička a ja som teraz spätne veľmi cením, lebo dnes tí starší ľudia niektorí strašne nadávajú tým mladým a sú takí, že voči tomu sú takí zarytí proste, tí takí, že jak to má byť, jak by sa to... Ale hej, na tom Slovensku proste boli, no tak začína, no tak áno, toto by som robil lepšie, ale také veľmi, jak je nás tam málo ľudí sme to tak nejak robili, tak to bolo veľmi krehké, príjemné, že nechceš tam byť proste úplne za zle s tými ľuďmi a ani to v sebe tí ľudia nemali. Mňa to úplne pochytilo, že ako sa ľudia vlastne k sebe tam tak pekne chovajú. Že keď si to naozaj, keď človek napríklad príde z nejakého rapového prostredia, to je, že... tak ako to je normálne šok, že ako pekne sa k sebe ľudia chovajú, ako podporia mladého človeka, ktorý v podstate nevie, čo robí. Ja som vôbec, a ja by som aj nikdy nepovedala, že ako mala som to niekde v hlave, že by som chcela, že proste vedela som vždycky, že to berem vážne, možno až moc vážne, že vždycky ma to nejak tak úplne, že naplňalo, ale nepovedala by som, že prvýkrát budem v tom Trezore hrať a aj tam prvýkrát budem. Ja som tam nikdy, ja by som do té doby nebyla ani. Aha. Nie je to tak. To je fakt hodně punk. No. A ja som bola, že aj tie také prvé hrania v tom Berlíne, proste to bolo také, že sme nemali moc peňazí, tak sme si povedali, že tak budeme v tom klube celý čas. A proste išli sme takí nechutní na druhý deň Flixbusom domov. Nechutné. Ale bolo to super. Bolo to super, akože tá nálada tam bola dobrá stále. Bolo super. Techno bylo vlastně v jeho počátcích. Jeden z jeho cílů byl i to, aby nějak zahrnul vlastně queer lidi, kteří byli tehdy a vlastně jsou velmi často i dneska na všech úrovních marginalizovaní. Vnímáš, že to techno má pořád tady tu svoji roli, nebo už se to trochu vytrácí tím, že se to dostává právě do toho mainstreamu? Že už ten safe space tam pro ně není tolik? Akože ja si úprimne myslím, že tých miest, kde aj oni mali ten safe space, bolo proste strašne málo, tak či tak. Že ono to je... Ja proste si stále myslím, že ja napríklad aj ako žena, že
ja som napríklad žena a ja sama cítim, ako som v tej priečke pod tými mužmi a dajú ti to aj pocítiť, keď robíš nejakú takúto prácu, dajú ti to veľmi pocítiť a dajú ti to pocítiť aj mladí ľudia. Lebo my už máme tak internalizovaný ten sexizmus v sebe, že to proste niekedy vidím, že to ani nevysvetlíš. To je proste pocit, čo ten človek má. A on nevie, že to má naučené. Že to ťažko vytvárať nejaké prostredie, keď už len vieš, že tí ľudia, čo tak ako keby majú vytvárať, sa cítia stále nejaký v úzadí. A potom, keď konečne dostávame už aj ten priestor, aj ženy, aj proste hociaké utláčané osoby, tam je aj rasizmus do toho, všetko možné, hej, že proste poďme to zobrať akože z takého toho, že všetko to hodíme teda do jedného, že tak proste, ešte keď sa k tomu aj konečne už dostaneme, tak ešte dostaneme vynadané, že len kvôli tomu, že ste hen taký, tak vám to nejak ide. Hej, a to sa deje v dnešnom storočí. Ja si myslím, že tí ľudia, ktorí sú sami queer a ktorí majú tento v sebe ten proste pocit tohto a vedia to, proste, že to v sebe majú, že takto oni si vytvárajú to bezpečné prostredie. A oni častokrát vytvárajú to bezpečné prostredie aj pre ostatných, lebo oni to zo seba vyžarujú. Ale že by sa o to staral niekto vyslovene iný pre nich. Zhora nejak. To vôbec, to proste je ťažká práca, to je... A to podľa mňa tak ani nikdy nebolo. To je niečo, zas podľa mňa, taký nejaký spomenkový optimizmus alebo nejaké také idealizovanie si celej tej doby, lebo pochybujem. Dnes to stále není. Zní to tak, že se s tím sexismem setkáváš pravidelně ve své práci. Ano. A jak to, zajímá mě, jak to vypadá vlastně v praxi na té klubové scéně a jak moc se to třeba liší, nebo naopak vůbec třeba neliší Česko oproti zbytku Evropy. No ja si myslím o tom, ja budem hovoriť z mojej vlastnej skúsenosti, pretože ešte by som aj rada podotkla, že každý má inú skúsenosť a ja si nemôžem už zatvárať oči, ako som na tú chvíľku možno aj tak išla, že som si predtým zatvárala oči a strašne milá žien povie aj to, že oni to nepociťujú, však ak máš talent, budeš podporený, tak či tak. Ja toto nazývam trošku také, že kebyže vy sa možno pozrieme na tie veci ináč, tak každý sa s tým nejak vysporiadávame, hej. Takže ja hovorím z mojej vlastnej skúsenosti, ale akože v praxi to vyzerá napríklad tak, že ja mám napríklad okolo seba tých ľudí, čo som si ja vybrala, veľmi dobrých, ako ja nemôžem povedať jedno zo slovo, ale ja nechodím k styku len s takými, ja proste musím a aj spolupracujem aj s inými ľuďmi, kde proste to cítiš, že ťa ten človek bere, že si menej už len kvôli tomu. To proste cítiš a to je také, že človek sa začne tak spýtovať, čo možno robím zle, čo by som mohol urobiť lepšie v týchto situáciách, ako by som... No nič, si proste mladá žena, na ktorej sa proste častokrát budú ešte voziť veľakrát ľudia len kvôli tomu. Hej, že je to veľmi aj oslobozujúce si to priznať v určitom bode. A je to proste tak a ja sa teraz nesťažujem. Tak to proste je. Vlastne pak človek nepátrá po tom, co je špatne s ním, ale... Presne, tak toto je. Nejakým spôsobom aspoň je to hrozná cesta, kým človek na toto príde. Je to úplná hrozná šlamastika. Ale ja si myslím, že každé pracovisko má s týmto problémy, že to nie je len toto, ale v tom nočnom živote to vie byť oveľa viac vyhrotené, lebo ľudia sú pod substanciami 90% času a ešte keď sa človek rozhodne po nejakom čase byť taký, že triezvy, tak tá triezvosť dá takú facku ešte aj v tomto, že to už proste začína byť potom také ťažšie na to zvládanie, ale a ešte by som aj povedala, že ten sexizmus je aj u mladých ľudí, čo je strašne smutné, lebo je to také, že pokiaľ naozaj, lebo človek nevyhovie každému a proste tá elektronická hudba, to techno a takto, tak ono sa to rado tvári, že vlastne každého tak príjmeme, aký si, ale vždycky je tam to ale, pokiaľ si náhodou, že na čo sa o seba možno nejak rada stará, nemusí sa ani nejak extravagantne obliecť alebo ani nič. Stačí možno, že nejak zatancuješ. Proste tí ľudia sú strašne takí... Upnutí ako na detail. Áno, takto by to proste malo byť, ale to je úplná debilina. A potom sa dostávam k tomu, že keď proste ženám sú vyčítané niektoré takéto veci, tak proste, tak vieš si predstaviť asi, aké to majú častokrát geovia. Vieš, čo myslím? Že to sú také tie... No. Chápu, pohledy. Áno. Ty už si to trochu naťukla, ale mě teď zajímá móda a techno. Myslíš si, že to neodmyslitelně patří k sobě? Nie, je to úplne jedno. V techne sú proste niekedy najlepšie to zahrať kokos väčšinou.
To proste... Tam ide o to, ja to stále budem hovoriť, techno nie je ako techno, ale to techno, na ktoré sa zameriavam ja, tak je to také, že tam príde nenápadný človek, ktorý vyzerá, že nič, že sa hanbí a takto zandá, že proste ti to úplne našupuje všetko. Proste on ide potom preč úplne vždycky najviac humble, najviac proste taký, že... Zpátky do práce. Áno, a idem, čaute. A proste ty len kúkaš, že ty vole, že tak toto bolo top. Ale potom sú tam samozrejme aj extravagantnejší ľudia, ktorí zase majú, ja si myslím, že každý by sme mali, že pokiaľ sa človek rád oblieká, jasne obleč sa proste, rád vyzleč sa proste, že pracuj s tým, čo máš, ako, a nie, že každý budeme teraz taký istý, že ty tiež sa tu moc neukazuj, daj si tiež proste nejaké to obyčajné tričko alebo niečo také radšej. Nie, ak sa rád človek oblieka, nech to urobí. Proste tam sa má podporovať tá individualita a to, že každému bolo nadelené do niečo iného a to, že niekomu tomu pomôže tanec alebo nejaké extravagantnejšie to vyžarovanie, to podľa mňa je len super diverzita. Že to ja neznášam, keď to tí ľudia dávajú, škatulkujú, ja som vždycky, že nemáš čo na robote. No a jak se potom stavíš právě k tomu, že třeba v tom Berlíně tě často do některých těch technoklubů nepustějí, pokud seš moc oblečená. Áno, no to je hrozné, lebo ani mňa nepustili. No. No napríklad ja sa necítim vôbec dobre v nejakých, ja som rada oblečená. Ja mám rada comfy veci, rada, hej, ako vyslovene, ja sa necítim dobre, keď som nejak úplne, že vyzlečená. Ako kým sa ja berem všetko tak logicky, že keď sa spotím dobre, dám si asi dole to tričko a zatancujem si aj nejak akože bez toho trička. Ale ja proste sa neviem vyprofilovať, že sa teraz nejak oblečem do nejakého oného, aby ma proste nejak prijali. A mne to aj je na mne vidieť, že sa necítim komfortne. Proste mám úplne z toho takú úzkosť, necítim sa dobre, tak keď ideš na fotenie, navlečú ťa do niečoho, v čom sa necítiš dobre, aj to vidieť na tých fotkách. Proste. Tak ja sa takto cítim. A ja si myslím, že tento trend by už mal proste vymrieť, lebo je to hrozné, a keď aj prídem do Nemecka, tam to najviac ide, lebo tí ľudia, oni majú úplne inú tú ekonomickú, ako keby tú takú, aj ten kapitalizmus, oni proste sa tak obliekajú, že oni tak idú tie trendy. Ja to tam cítim, proste, ja tam dojdem do toho klubu a ja už viem aj odsledovať, že tie tance, že proste oni robia tie trendové veci, ale vo veľkom, že ja som mladý človek, ktorý proste naozaj ja všetko som taká, že nenadávajme na to, poďme sa na to pozrieť, tak aby sme to proste prijali, rešpektovali. Ale v poslednej dobe už ak si to, akože jasné, že si to človek začne všímať. A je toho už moc. Už je to také, že pre mňa to už zase nepodporuje autenticitu a proste za peniaze si nekúpiš tú autenticitu. Si kúpiš to, čo je proste vo výklade momentálne v Zare. A to ma irituje, lebo vieš, že zakladať si na tom není proste najlepšie a potom to nerobí ani dobrý crowd, že tak. Máš tam proste vybratých ľudí, ktorí len vyzerajú dobre a čo ďalej. No, že vlastně je třeba v Německu občas tady ta kultura s tím spojená, která takhle požaduje přímo nějaký jako podmínky. Už možná trošku jako víc poš, kdežto třeba v té Praze. No tak to vnímám ze svýho. Tak to vnímám aspoň ze svých zkušeností, že ta Praha je pořád taková, jako, že se tam jde za tím účelem, prostě jako have fun. A keď sa pekne oblečieš, minimálne 20 ľudí ti to pochváli počas 1 hodiny, takže to je super pre teba. Ale je tu podporovaná tá autenticita a ja si preto neviem predstaviť žiť v Nemecku, alebo urobiť ten krok, že ísť do Berlína žiť. Ja by som tam možno zbláznila, pretože všetci aj moji kamaráti, čo sú tam, tak im to tiež leze na nervy. Že oni tiež to cíti, že není, že tam není. Že sú ako tlačený trošku do toho jednoho směru. A tiež sú z toho na nervy. Je to nepríjemná ako keby tá sociálna zmena. Jo. Že proste nechceš, aby to do tohto išlo. Ty vlastně občas mluvíš i veřejně o tom, že se jako žena právě necítíš bezpečně v cizích zemích, když tam hraješ a je to naprosto pochopitelný, ty tam přijdeš, nikoho tam neznáš, je to jenom na nějakou domluvu prostě online většinou. Někde si zmínila, že právě třeba když tě pak má jako odvízt taxík domů, tak vlastně je tam taková ta nejistota, že nevíš, co to bude za člověka, jestli se ti něco nestane. Naučila ses už s tímhle nějak pracovat a jak to řešíš v sobě, když cítíš... No pepšák máš.
Dodá ti to dostatečnou jako kuráž a jistotu? Vieš čo, celý ten DJing je tak strašne adrenalinový, ako keby takéto nepoznané. Ono není to vôbec o tom, že idem, mám najlepšiu noc v živote a proste ďakujem, každý je tu na mňa milý. To keď sa stane, tak si to človek tak váži, lebo väčšinou je to jak keď si vo výťahu dlho a je tam to ticho s tou osobou ďalšou a ide ti nekonečno len a čakáš, kým bude to tvoj podlažie. Mňa naučil ten DJing najviac to, že proste, že celé moje detstvo mi bolo hovorené, že som proste drzá. Mm-hmm. Ja sa celé moje dospeláctvo snažím dostať naspäť k tomu, ja chcem byť drzá. Ja chcem. A už sa to učím, lebo najhoršie je byť milá. Najhoršie. To a tento DJing a toto cestovanie sama a chodenie proste v noci, to ma naučilo byť proste, že čo drzá? Drzá ani neexistuje. Len si povieš hranice. Vieš, čo myslím? Že... A snažím sa to nejak ako v dobrej miere využívať, lebo nechcem proste pôsobiť a hýňať sa tam, keď mi je to nepříjemné. Tobě se stal v listopadu 2024, teď na podzim, incident, při kterém si byla zdrogovaná vpichem. Stalo se to, když jsi byla večer se svým kamarádem nebo kamarádkou v nějakém klubu? No to jsem byla s frajerom. S frajerom. Ano. Mhm. Byli jste v nějakém klubu, nebyl to žádný z těch pražských klubů, kde ty hraješ. Nie. A stalo se ti tam tohle, že prostě tě někdo vpichem zdrogoval. Jak to teď zpětně vnímáš po těch měsících nějakého vlastně léčení a reflexe? No, ja som ako na to liečenie, ja to úprimne poviem, nemala až tak čas, že proste to je také, že keď sa ti niečo stane a robíš si freelancer a robíš umenie, tak ty si rada za tie joby. Velice si rýchlo spočítaš, že pokiaľ nemá, proste je to luxus si dnes dovoliť a nielen ako freelancer, ale aj ako proste mladý človek, ktorý pracuje, je to luxus si dovoliť ako keby nejaké voľno pre tvoje mentálne zdravie alebo sa z niečoho dostať. Ako ja si myslím, že sa všetci s tým môžeme stotožniť, že dnešné podmienky na to vôbec nie sú takto zhotovené. Takže je to také, že sa ti niečo stane, zostaneš z toho vyvalená a ideš ďalej. Ale ja som sa naozaj bála, lebo tak je to moja profesia a všade som to aj hovorila, keď som to riešila s políciou, s doktorom, aj keď som bola, že v tom klube to riešiť a hľadať tých ľudí, tých vynikov, tak som hovorila, že ja som v tomto prostredí viac než v hociakom inom, takže bude o tejto situácii počuť a asi sa to, ja som to tak prijala, že asi sa to takto malo stať, že nejakým spôsobom proti tomu neidem, že som taká, že nemám voči tomu nejaký hnev, ani nič, len ľudia sú není navyknutí o tom počuť a není sú navyknutí, že sa to deje. Ale ono sa to deje. Ľudia zdrogujú ostatných, či už vpichom, to je menej časté, alebo my ani nevieme, či je to časté, pretože nič zlom, ale riešiť túto vec potom, ako ťa niekto vpichne, cítiš sa hrozne a ty musíš jednať v 24 hodinách proste na tie lieky, na tie všetky veci, aby si mala dôkaz, že sa to stalo. Každému to není ľahké a ja by som sa nečudovala, keby sa... Ja to chápem, prečo sa obete na to vyserú. Úplne tomu rozumiem. Je to náročné a je to také, že ja keby som není v tom nočnom živote a není to moja práca a viem, že teraz budem musieť byť v tých kluboch ešte, že to chcem robiť, že toto je len proste nejaká situácia životná, tak ja neviem, či by som to takto všetko riešila, lúskala to jedno za druhým a bola proste, ja by to tak traumatizovalo, ja by som do klubu už nešla, keby sa mi toto stane. Ale tým, že tak aj som si hovorila, že není som ako dobrá na toto osoba nejaká, že mňa ako odhovoria teraz od toho, ale že práve som to chcela dať do podvedomia, že sa to proste deje a že treba si dávať Krista pozor, že ja som tiež niekedy to tak brala, že som vonku a niekedy ani človek nevie, s kým sa zahovorí a odvtedy úplne všetko inak berám. Trošku to človek stratí tú naivitu možná. Úplne a začnem to riešiť takým štýlom, že už to není ani vtipné, keď kamarátka si odbehne sama. Ja som sa naučila toľko strašne veľa vecí, keď som sa do tohto položila, lebo tu sa to síce tak často nedieje, to spajknutie, ale v Londýne, v Madride, že sa to deje úplne, že to je že bežné, tak sú o tom proste fóra, sú o tom rôzne, ja neviem, ako to proste na Reddite kľudne je, že proste, že človek si nájde to niekde, kde sa s tým má, ako keby, že vidí, že sa to proste deje, že to nejakým spôsobom funguje. To je trošku aj také na jednu stranu hrozné, že sa to deje, ale na druhú stranu to bolo najhoršie tým, že na mňa všetci reagovali, že mi to ani neverili, že sa niečo také môže stať.
Hej? No mě právě napadá tím, že ty trávíš v těch klubech strašně moc svýho času, je to tvoje práce, je to prostě safe space tvůj. No, nepovedala by som, že safe space, ja tam skôr idem s tým, že toto som minule aj riešila. Ja nikdy v živote by som nepovedala, že klub je safe space, ja by som povedala, že kluby sú presný opak. A že proste kluby sú to, že ideš proste na svoje vlastné riziko s tým, že prosím, buď dostatočne vyzrelý na to, že sa ti nemusí stať nič traumatické, aby si bol vyzrelý, ako napríklad mne, hento, že proste dbaj o seba a svoje zdravie a aj musíš počítať s tým, že OK, môže sa to stať. A proste môže každý sa snažiť, aby sa tomu predchádzalo, ale môže sa to stať. Môže sa to stať úplne, že hej, že ja vôbec by som nehovorila, že mne určite kluby nedávajú safe space pocit, alebo že sa tam cíti. Je tam hluk, milión svetiel proste intenzívnych, je tam zavretých 350 ľudí, ktorí sú podgurážení. Hej, a teraz, že počítaj s tým, že sa nestane niečo zlé. Ja sa už na tie veci inak pozerám, ja by som len bola rada, kebyže by sme všetci takí, že ak sa niečo stane, ideme konať, voláme sanitku, proste máme kamerové, proste všade máme kamery, veľa klubov, nemá tie kamery. Všade kamery, vedieť, že proste nechodiť ďaleko od tých napríklad svetlých bodov v klube, keď ideš na cigu, neísť v klube úplne ja som to robila. Poďme pred klub a čo do najväčšej tmy, nech sme tam len sami a nech máme kľud, lebo som sa potrebovala častokrát aj trošku. Toho je veľa v tých kluboch, proste je to intenzívne, je to náročné, človek príde domov a je proste hrozne na tom, hej? A ja som vždy toto robila a teraz to beriem tak, že ja proste nepaknem do tej tmy. Už nechcem, aby som nemala veci pod kontrolou, alebo že už aj ten alkohol berem tak, že si tak poviem dvakrát, že či sa chcem len vyhnúť teraz nejakému nekomfortnému stavu, dám si nejaký alkohol, aby ma to trošku tak upokojilo. Už to nerobím, ja som radšej už v tom nekomfortnom stave. S kontrolou vlastne. Presne, s kontrolou. A nemusím sa cítiť stále 100% dobre a byť fun a proste byť life of the party. No tak někdy co není. Ty na tohle vlastně teď budeš mít možná trochu jiný pohled, ale mě zajímalo, jestli už vnímáš, že se třeba boří ve společnosti takový to tabu, že techno automaticky rovná se drogy. Takový to, ten předsudek, který prostě spousta lidí ještě v dnešní společnosti má, že všichni lidi, co chodí na techno, tam chodí prostě jenom sjet a svetovat a jsou to jako magoři, který prostě Bůh ví, co udělají. Víš čo, ja ti poviem takto, že ja si myslím, že tie drogy ako sú všade. Ale takým štýlom až, že napríklad ja neveriem momentálne, že nič a ja si nedávam ani, že lieky. Ako dávam si, že keď som chorá, že si dám nejaký liek, ale neberiem ani nič na hlavičku, čo je možno, čo niekedy by som možno mala zhodnotiť, že pre dobro mňa a môjho okolia, ale momentálne nič také a hovorím si. To je lepší variant. No, ale hovorím si, že bohatá triezvosť, že to je najväčšia droga, že to je naozaj, že to si človek akože ide všetkým takýmto a ja si myslím, že v dobrom ako tom, že pokiaľ človek berie drogy rekreačne, je to niečo, čo ti proste, ak veci bereš rekreačne, ale teraz, kedy sa bavíme rekreačne? Rekreačne neznamená každý víkend. Jasne. Hej, to je už, hlavné je si to proste treba trošku priznať, povedať si, mám problém, ako každý si myslím, že mladý človek má takú tú, že vie to niekde tak vzadu v hlave. Vidíte nástrahy všetkého toho, čo robí. Ja ako nehovorím, že ja som iná. Ja len hovorím, že kde sa momentálne nachádzam, že v ktorej životnej fáze. No a proste strašne ma, ja už momentálne si, že keď už človek aj pracuje v tých kluboch, robí toto zamestnanie, všetky tieto veci ako substancie, drogy, oni prestanú byť zábavné. Ty už začneš vidieť hlavne tú vec, tú časť. Ja keď som bola malá, tak ja som zo sídliska a ja som není z moc dobrých pomerov a ja som vždycky drogy brala ako to, že to robia tí proste, že to je také to, že vieš, keď vidíš chudobnejších ľudí brať drogy, je to špinavé, keď vidíš proste elitu brať drogy, tak je to že proste, jak si idú fan. Hej, pozrime sa na tento proste sociálny, že to je extrém, ako drogy sú tu všade, ale fakt, že ako ja som nie žiadny policajt, ja som veľmi za to, že bezpečné užívanie a proste to rekreačné, jasné. Ale
to je taký tenký ľad, kedy to už začne byť, že už sa potom, hoci kedy siahneš, keď ti proste začne byť trošku ťažko. Ty, jak jsme zmínili, ty vlastně i maluješ a taky si řekla, že ta klubová scéna a ta práce a to prostředí je hodně dynamický a intenzivní a dovedu si představit, že občas může být fakt hodně vyčerpávající. Jak vlastně regeneruješ? Je to třeba skrz to malování, který je naopak jako v tichu, seš tam sama? No áno. A ja sa ani neštítim takým veciam, že keby náhodou mi to umenie, no niekedy tá nestabilita je taká, že niekedy ani to umenie mi nejde. Keď človek nemá tú stabilitu, tak už ani to nejde, tak potom tak pre každého umelca je také normálne brať aj v úvahu, že ísť robiť znovu nejakú prácu, ktorá je úplne... Mimo tú kreatívnu nejakou. A nie ani najlepšia, lebo nemáš ani nič dobre doštudované. Mě právě zajímá, jak ty, protože ty si někde popsala, že vlastně přizpůsobuješ ten svůj set vždycky tomu, co chceš zrovna v tu danou chvíli lidem předat. Nějakou myšlenku, nějaký pocit. Tak jak vypadá ten kreativní proces předtím, než si tam stoupneš za ten pult? Nejak sa pozerám na to celé, čo sa deje v tej našej nejakej subkultúre, tej elektronickej hudby, to, kde som ja, hej, ako ja v tej mojej bubline. A ja z tej bubliny proste stále vychádzam. Takže keď mám pocit, že možno sa uberá niečo nejakým smerom a už je toho napríklad moc a ja chcem dať napríklad tým ľuďom úplne inú emóciu, úplne niečo iné, tak ja na schvál urobím, že to tak, že no, tak niečo iné proste. A že napríklad dajme tomu, že celá noc sa vedie v nejakom takom agresívnejšom, rýchlejšom podtóne, tak ja proste chcem mať viac niečo také melodickejšie. Takže to tak jako prostě namixováváš a trošku vydříš tu vodu ty technoscény prostě. Áno, tak a robím to hlavne robím to hlavne ako aj pre seba. Že proste, keď sa to nebude páčiť, nebude sa to páčiť, ale robím to najmä pre seba, pre nejakú tú moju, že v tom je taká nejaká odpoveď v každom tom sete, že na to niečo, čo sa mi deje. Niekedy, keď sa aj necítim dobre, tak ten set má aj taký nejaký, keď sa cítim zase úplne, že nejak mám takú, tak to má také tie grády, že vlastne že sa neštítim tým momentálne tým fázam životným, proste to tak je a mám pocit, že vždycky v tom dáve sú aspoň dvaja ľudia, čo to nejak pochopia ako ja. Že je to hudba bez slov. Niekto bude proste. Áno, a s tými dvoma ľuďmi sa napojím a mám pokoj na srdci. Máš nějaký momentálně vysněný místo, kde bys chtěla hrát? Je to Berghain? Protože to si někde zmínila, že pro všechny DJ je to vždycky Berghain. Je to Berghain pre všetkých DJov, lebo je to také, že ja by som si tam samozrejme rada zahrala, ale ja som sa naučila za posledného pol roka to brať tak, odkedy mám aj tú možnosť cestovať, že to není vôbec o mieste, že kde hráš, ale je to o tých ľuďoch. Ako fakt, prisahám Bohu, že to je o tých ľuďoch. To je úplne jedno, či máš najlepší klub na svete, lebo možno ti to tam vôbec, že nesadne, možno to, vieš čo myslím, že ja berem všetko to, kde sa ocitnem ako nejakú skúsenosť, ale že by som mala zidealizované nejaké to miesto. Mala som to, keď som bola mladšia, ale postupom času je to hrozné, lebo potom toho dosiahneš a čo ďalej? No jasne. Vieš, že a zrazu prázdno a miesto ti nemá určovať nejakú tú tvoju hodnotu, alebo že tak teraz si to proste už spravil, aj keď je to dobrý pocit, lebo proste priblížiš ten svoj úspech tým iným ľuďom, ale v podstate tam to je, že ty to len priblížuješ iným ľuďom a je to úplne jedno. Konec. Pre teba je to úplne jedno. Vieš? My jsme v podcastu Režim nerušit, takže mě zajímá, o jaký aktivity máš takovou flow, že telefon vůbec nečekuješ. Že prostě se při hraní. To hranie. Teraz bojujem s tým, že keď kreslím, že to už je a malujem, to už je tak strašne, ako keby to už tak moje telo není navyknuté na ten pokoj a na tú takú pomalosť, že všetko je tak pomaly, akým to nakreslím. Normálne ja sa toho obávam, že kde toto zajde a že kvôli tomu, lebo... Že ako od toho furt odskakuješ? Nebo... No mám normálne také tie nutkania, že proste, že teraz robím to, že ja ten mobil proste dám do inej izby a ja normálne niekedy mám takéto, že to idem zobrať a som, že že to je zlé, to je proste už... Ty máš tyk. Našťastie pri tej hudbe to zoberiem len keď idem skontrolovať alebo keď si idem niečo zapísať, že vyslovene
to idem za tým, že idem tam niečo si zapísať, nejakú pesničku alebo niečo si pozrieť čas. A to väčšinou mám už proste na tej obrazovke, tam pritom na tom naozaj zabúdam, lebo to je dynamické, adrenalinové, proste tá hudba ti dodáva úplne iný pocit dopamínu, než kreslenie, ktoré proste kreslíš a teraz 10-krát to dodrbeš, je to proste úplne inak sa to vníma, ale veľmi si to užívam, že to robím, že tu malbu a všetko toto, lebo všetko je inak strašně rýchle. Jo, tak se to hezky doplňuje. No naštěstí něco, ano. A já mám poslední otázku. Co bys teď, když už máš za sebou to, co máš za sebou, zkázala svýmu mladšímu já, třeba tomu já, co prostě nevědělo, jak zahrát v tom prvním klubu? Ty vole, asi by som si len povedala, že tomu ver, že dobre, že proste pome. Že by som asi tak nehľadala furt tie odpovede na nejaké tie moje otázky a prečo je, že úplne by som, že by som sa asi tak spätne len tak príjemne nejak potapkala, že je to zábava, je to proste super fáza, kedy naozaj máš tú možnosť na tú zábavu, lebo už keď to začne byť vážnejšie, tak už ten priestor na tú zábavu je taký, že už ho ty musíš vytvárať. Už sa ti nestane len tak. Takže ja by som si len povedala akože spätne, že úplne buď s tým v pokoji, že sa ti dejú takéto veci. Je to úplne prirodzená tá súčasť toho, lebo niekedy som nevedela, ako sa mám z toho už že na čo sa to vôbec deje, že proste vôbec som tomu nechápala, že to sú asi skúsenosti. Vôbec ako ten mozog tomu nejak vôbec nedával, až po 4 rokoch sa tu pozerám, že však v pohode. Však v pohode. Ano. Tak jo, děkuji ti moc, Nino, že jsi byla hostkou Ďakujem aj ja za možnosť a že to robíte. Není moc za co. Ďakujem. Ninu můžete sledovat na sociálních sítích, které najdete v popisku podcastu. Dejte nám vědět, jaká témata by vás bavila, nebo jaké hosty a hostky byste u nás rádi viděli. Ohodnoťte nás na Spotify, zanechte nějaký komentář na YouTube a my se budeme těšit u dalšího dílu. Loučí se Evelína Beníšková. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.